hrajú celý zápas, ľač tvrdo, agresívne roztrhali mi aj štucku pred chvíľkou. Chcú hrať fotbal a prídu sem a len sa váľajú a filmujú. Ale veď predsa na filmovanie sme tu my. Tak na túto časť inej ligy sa zrejme najviac tešia futbalisti zo Sliača a Dudeniec, ktorí sa chcú utvrdiť vo svojej pravde. Bola to červená, alebo nebola? Bola, nebola, bola, nebola, bola či nebola sa dozvieme už o chvíľu. Treba povedať, že boj o prvé miesto v prvej triede medzi FK Kúpele Sliač a TIL Slovan Dudince mal od začiatku poriadny náboj. A to ako na ihrisku, tak aj v hľadisku. Prvý gól padol už v 5. minúte a zrejme to bolo na škodu, pretože od tohto momentu sa krása futbalu vytratila. Nie, že by hráči na to nemali, práve naopak boli technicky, fyzicky aj futbaloví, no stavili na tvrdosť. Všetky pozitívne veci sa vytratili a musíme povedať, že vtedy to naozaj boli. Situáciu nevedeli ustrážiť ani rozhodcovia, až nakoniec ustrážili. Či neustrážili? Postranný rozhodca z opačnej strany ihriska videl zákerný faul hosťujúceho hráča a poradil svojmu kolegovi, nech vytiahne červenú. Trochu prísna karta. Prísne sa to zdalo aj realizačnému tímu hostí. Čo sa stalo, prezradno? Nemám slov. Proste tuto hrajú celý zápas, ľač tvrdo, agresívne roztrhali mi aj štucku pred chvíľkou, vyrazili mi dech, ja som spravil splný prvý faul, čo som prsia mi zrušil k zemi hráča pri behu a dostanem hneď z prvej červenú. Mám rád, keď mi toto robia. Hráme takisto, ako sme hrali prvý polčas, ideme do nich a neprehráme ani jeden súboj. To je všetko. Dobre, máme ešte 14 minút pauzy, tak. Môže sa spýtať hráčov, ja sa nemusíte, ja vám poviem po zápase. No tak ja som videl, že súper je nespravodlivý, že nie je to tak, ako oni rozprávajú, že chcú hrať fotbal a prídu sem a len sa váľajú a filmujú a proste nehrajú fotbal. No. Len to môžem povedať k tomu súperovi. My sme videli aj roztrhnutú štucku, takže zrejme si to neroztrhol sám. Možno prišiel s deravou na zápas. Ale bol. Aj Penk sa má deravé, môžete si všimnúť. Štučne. Takže ja neviem. Možno, že psi roztrhujú, majú veľké lítka. Zatiaľ domáci zatiaľ vyhrávajú o jeden gól, ale hra myslím, že vyrovnaná. Boli sme v šatni domáci a ti povedali, že Dudince trochu filmujú. To neviem, či filmujú, ale tie zákroky, ktoré domáci už spravili, treba si pozrieť video nohami dopredu, sú už myslím, že trošku na hrane. So zdravím a ten hráč, ktorý aj bol vylúčený, to pocítil na vlastnej koži. Tak neviem potom, ako to je, sa to púšťa zatiaľ, no len kartuje našu stranu, tak zatiaľ neviem. Ako to dopadne zatiaľ, tí hráči, či to unesú, či nie, ale zatiaľ sme to boli uklodnuté šatne, tak hádam, to dopadne dobre. No. To je nejaká nervozita. A nervozita vyplýva z toho, že rozhodcovia to nezvládajú, potom sú z toho nervózni hráči, potom sú z toho nervózni diváci a samozrejme vec, že potom je to celé nervózne. Nič viac k tomu neviem povedať. Ale boli sme v domácej šatni a oni nie sú nervózni veľmi. Rozhodcovia práve to nezvládajú na ihrisku a potom vyplýva z toho nervozita medzi hráčmi. Veď akože oni kopu štvorka, kapitán spravil 5 likvidačných faulov. To my máme dávno vylúčený, nie vylúčia nášho útočníka, ktorý tam náhodou dá nohu, hej. Dobre, že mu nohu neodkopnú a rozhodca nič, no. Je to bieda, akože ja vám poviem jednu vec, že môžete to aj pustiť aj vystrieť, to je jedno. Najväčšia chyba na Slovensku vo futbale sú rozhodcovia. Konec. Dobre. Hulk.
Nepriznám sa. No a v druhom polčase sa pokračovalo v padaní. Sem tam nejaká strela. Sem tam nejaká krv. Naozaj by sme vám radi ukázali niečo futbalové. Ale čo? Nie, no tak akože boli aj svetlé momenty. Aha, napríklad teraz. A ešte otočka. A... au! Na záver si aj rozhodca začal robiť poriadky. Poriadne to tam vyčistil a zápas rovno ukončil. Zápas nebol, boh vie čo, ale vyhrali sme. Za čas prídem, ale stalo to za to. A už druhý raz nemusím prísť. Keď to stalo za to, tak druhý raz musíte prísť. Nie, nie, lebo toto čo tu, to je divočina. Rozhodcovia, čím vyššie súťaží sa rozhodcovia, tak to je horšie. Vraj nezvládli rozhodcovia zápas. Určite, že nezvládli rozhodcovia. To je jednoznačne a títo hovoríme, že sú druholigoví rozhodcovia. Bohužiaľ, to môžu pískať aj triední rozhodcovia, nie druholigoví. Chyba bola najväčšia v tom, že hráči od začiatku veľa rozprávali. Zbytočnejší do nervozity, zbytočnejší do tých zákrokov. Bolo to veľmi tvrdý zápas. Myslím si, že keby si to niektorí chlapci troška v tých hlavách udržali, tak mali sme určite na to, aby sme to minimálne remizovali. Spokojnosť? Áno, spokojný som. Dobre, so zápasom. Emócie boli, všetko bolo. Dobrý fotbal, super. Troška filmoval, no ale aj to patrí k fotbalu. Sujač mal dosť šanci, ale viac ich podľa mňa mali Budince. A napriek tomu nevyhrali, takže... Ty si z Dudinec alebo zo Sliača? Ja som z Bystrice. No a prečo si fandil Dudinciam? Tak modrá farba, lebo mám rád modrú. Čo sa ti možno na zápase nepáčilo? Tak nadávky a tak. Mohli by si to tí starší odpustiť? Hej. Je to škaredé, čo? No jasné. Tak im odkáž niečo do kamery, že povedz, že na budúce nech radšej to v sebe udržia. No, presne. Súhlasím.